Je utorok 15. september, vitajte pri najnovších správach. Pozrieme sa najprv na aktuálne údaje ohľadom koronavírusu. V Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 7709 ľudí, z nich 74 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 365 pacientov, z nich 28 je napojených na respirátory a za posledný deň zomreli dvaja pacienti s diagnózou korona. Epidemiologická situácia v Starej Pazove je stabilná a priaznivá. Momentálne je v našom okrese registrovaná len jedna osoba nakazená koronavírusom. V Srieme je spolu 32 osôb s touto diagnózou, z toho v Indii ani jeden pacient, v Irigu jeden, v Pečinciach jeden, v Šíde 7 a najvyšší počet je v Sriemskej Mitrovici 20 pacientov. Počet nakazených z dňa na deň klesá a počet vyliečených narastá. Pripomíname, že všetci občania, ktorí sa vracajú zo zahraničia do Srbska, najmä z tých krajín, kde je nárast nakazených, ako sú napríklad Čierna hora a Chorvátsko, musia sa povinne nahlásiť na epidemiológii alebo u svojho praktického lekára, a to v termíne do 24 hodín od vstupu do Srbska. Táto povinnosť vstupuje do platnosti od piatka 18. septembra od 18. hodiny. Rozhodli tak na zasadnutí krízového štábu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes palestínskeho veľvyslanca Mohameda Nabhana. Témou rozhovorov boli nedávne návštevy Washingtonu a Bruselu, vyhlásili z predsedníctva Srbska. Prezident Vučić pritom uviedol, že naša krajina sa bude aj naďalej zasadzovať za dobré vzťahy Srbska a Palestíny a spoločnými silami aj naďalej budú podporovať trvalý mier a stabilitu na Blízkom východe. Vučić v rozhovoroch uviedol, že sa ďalšie vzťahy s Izraelom a Palestínou budú zakladať na medzinárodných verejnoprávnych normách, ktoré sú ustanovené v Spojených národoch. Poďakoval sa vedeniu Palestíny za politickú podporu a za stanovisko o neuznávaní jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Veľvyslanec Nabhan v rozhovoroch uviedol, že Palestína so Srbskom majú tradične dobré priateľské vzťahy a pritom uviedol, že prijali správu o možnom premiestnení veľvyslanectva Srbska z Tel Avivu do Jeruzalema. Podpredsedníčka vlády Srbska a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Mihajlovičová pri príležitosti Dňa železničiarov Srbska, ktorý sa zaznamenáva tradične 15. septembra, zablahoželala v tento deň všetkým zamestnancom železnič, pričom uviedla, že ďakujúc investíciám, ktoré sa dnes realizujú v železniciach, železnice znovu získavajú význam a miesto, ktoré si v spoločnosti zasluhujú. Rozvoj železníc bol vždy spätý s rozvojom a pokrokom Srbska. Posledné roky sa Srbsko dobre stará o svoje železnice, o čom svedčí aj obnovených vyše 550 kilometrov magistrálnych a regionálnych tratí. Budujeme prvú rýchlu trať v tejto časti Európy Belehrad-Budapešť a vklady do rozvoja tohto sektoru predstavujú vyše 5 miliárd eur. Jedným slovom, zasadzujeme sa za modernú železnicu, lebo sme presvedčení, že tým budujeme aj moderné a vyspelé Srbsko, povedala Mihajlovičová. V Srbsku a v Republike Srbskej sa dnes po prvýkrát zaznamenáva Deň srbskej jednoty, slobody a nacionálnej vlajky. Sviatok sa bude zaznamenávať ako pamiatka na deň prerazenia Solúnskeho frontu v Prvej svetovej vojne v roku 1918. Vedenie Srbska a Republiky Srbskej o zaznamenávaní spoločného sviatku 15. septembra sa zhodli na spoločnom zasadnutí koncom augusta tohto roku. Na tomto zasadnutí bolo dohodnuté, že všetky republikové orgány, jednotky lokálnej samosprávy a iné verejné ustanovizne záväzne v dnešný deň vstýčia zástavy Srbska. Sviatok bude ako riadny pracovný deň. Vstýčené zástavy sú dnes nielen v Srbsku, ale aj v Republike Srbskej a v Severnej Kosovskej Mitrovici. Zástavy dnes krášlia aj centrum Starej Pazovy. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič a riaditeľka školy Božko Palkovľevič Pinky Zorica Jovičičová vyhlásili, že sa plánuje veľká rekonštrukcia školského objektu, ktorého niektoré časti pochádzajú ešte z prvej polovice 18. storočia. Škola stojí v susedstve pravoslávneho chrámu a od svojho založenia v roku 1730 až do dnes neprerušila fungovanie. Objekt bol renovovaný vo viacerých fázach a s pomocou lokálnej samosprávy sa v roku 2021 plánujú veľké práce, napríklad nová fasáda, nová telocvična, ktorá bude spojená s hlavným objektom. Vynoví sa aj dvor a celý priestor nadobudne nový, modernejší vzhľad. Túto školu v tomto roku navštevuje 724 žiakov.
cieľom prispieť k aktívnej ochrane prírody a tiež, aby sa upriamila pozornosť verejnosti na význam ochrany biodiverzity a jej úlohy pri ochrane verejného zdravia v našej krajine, mladí bádatelia Srbska sa tradične stretli na obeckej bare a zorganizovali dobrovoľnú akciu zameranú na odstraňovanie zarastenej krovinatej vegetácie z mokradí v tejto oblasti. Podujatie sa organizovalo v spolupráci s regionálnou sieťou pre biodiverzitu v rámci projektu Otvorený regionálny fond pre juhovýchodnú Európu, implementácia dohôd v oblasti biodiverzity s podporou nemeckej agentúry pre rozvoj GIS. Len 40 kilometrov od Belehradu sa na rozlohe okolo 10 000 hektárov rozprestiera špeciálna prírodná rezervácia Obecká bara, ktorá je spojená s riekou Sava. V posledných rokoch sa tu ukladali financie a miesto sa stalo atraktívnou lokalitou pre turistov. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny naplánoval ďalšiu akciu darovania krvi, kedy mobilné skupiny budú počas tohto týždňa odobrať krv na viacerých miestach vo Vojvodine. V stredu 16. septembra bude možnosť darovať krv aj v Starej Pazove, v hale spoločnosti Gorenie Tyky, a to od 11. do 15. hodiny. V nedeľu 20. septembra bude táto možnosť v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove od 8. do 13. hodiny. Stále rovnaké počasie také bude aj zajtra. Slnečno, jasno, bez oblakov, na teplomery hodnoty od 16 do 31 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. A ešte meninové blahoželania. Dnes oslavuje Duchoslav a Jolana. Zajtra je v kalendári Ľudmila. Všetko najlepšie. To už bola posledná správa od nás na dnes. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.